Takže čaute pri tomto videu z tejto sérii Good Game. Sme tu dvaja. Aďo. Čaute. Takže sme už 13. úroveň. A 15. Tak mne to horí. Aj mne ináč. Mne stále už dačo horí. Takže zajtra... A máme nového člena. Čo? Asi máme nového člena aliancie, alebo sa mi zdá, že ten Jakobs to tam nebol ešte doteraz. Že, ja si pamätám to... Asi si pústi. A keď ja mám všetko naplno, ako som tu dlho nebol. Tie zvuky sú úplne nepríjemné. Dobre bude, takže ja už som si urobil aj kastána, čiže mám 2 hrady. Dominik žiaľ ešte nemá. Dominik to povie, ak ja nemám. Máme vedľa seba hrady. Tak počkaj, ukážem tvoj hrad. A ten môj... A sa ti musím teraz posielať no jedla aj všetkého, čo stáva. Dobre. Ešte sa mi tam bude načítať poriadne. Aďo, ty máš menšie mesto než ja. A 2 veci ti horia, nie? Je, ale to máš oné, to asi si potom na tom druhom hrade. Ten máš tiež dobrý. Tak ideme si vybrať dane. Zajtra bude dačo ako také random, uvidíte zajtra. Máte sa na čo tešiť. Takže ešte jedno video bude dačo ako špeciál, čo budeme točiť. Dámy a páni, že sa tu úplne načítal, ty kokos. Najlepšie. Veď si toto reštartuj potom keď dotočíme. Aha, prestanem stiahovať. OK. Dobre, celkom. Som vyhral. Čo si vyhral ty, Igomík? Čo si na začiatku máš tam bola... Ja, koľko máš tým Rubenov? Rubinov 21. A ešte dačo, prepáč, že netočím s kamerou, ale chystáme sa dačo zasa začať. Kokos, ja mám toľko mrch týchto. Zaprieť do jednej, no dobré. A tak to asi už spadne konečne 16. úroveň, to bude veľká sranda. Toto asi dáme. Ty si to stížať radšej. Som celá, ja mám počkať. Action. Dobre, ešte. OK. Dobre, ja som to teraz preto hľadom má teraz všetko naplno. Ja si dám začať dať do aliancie, lebo 13 drevotníkov sa mi říkalo to už. Ja mám ty máš iba 13 000 dreva. Nie, v aliancii je 13 000 dreva. Málo, dosť. Ty máš tie už doma, toho priemyslu. Čo? Ja už som strašne. No, s tými priemyslami si ako ďaleko. Ja tam nechodím. Tak to si dále, lebo tam... To je to prehľad, aha, to nemá. Čo? Nič. Ja som teraz dačo, ja teraz nič tam nemám, mám tam také sprosté otázniky. Ako som si všimol, že veľa Slovákov Good netočí, len Maďarov. Ja by sme mohli niekedy zaútočiť na nejaký cudzí štát, sa mi zdá, že bude Slovensko proti takomu. Tak až to bude, tak tam budeme. budeme. Skúsiť s alianciou zaútočiť. Slovo invázia. Je to šikanujem tých tučných, čo behajú, musia začať behať.
To si videl, chlapec? A ty neviem, či No som má. do tohto také cheaty alebo mody. Či ti ja nechcem používať. Ja No som, ako mali by byť, to možno. tak môžeme na takom novom, nie, aj svete, kde by sme to proste skúsili. Čo, či ty? No hej. Tak som vlastne možno robiť aj tutoriál, ale... My sme teraz na aktívny varianci, čiže veľmi dobre. Počkať. A ty kokos, máme dvoch nových členov domča. Ale, Lubko 33 a Jakub 100. neviem, kto mi dneska vral, neviem, kto mi aj dneska vral, že chcú začať tiež hrať iba good. Dobre, takže ja ich dám na seržantov všetkých. Prepáčte, že toto video bude také kratšie, ale včera som natočil video z Unturnet a chcem vám povedať, že toto asi bude, nebude to, neviem. Asi je toto pretočené, takže asi najprv vyjde toto video a za tým vyjde hneď ako to dorenderujem všetko. Vyjde to, ako sme boli na tom výlete. Alebo zajtra, neviem. Čo je dneska? Streda. Streda, takže teraz v stredu sme to točili a dáme to v piatok. A že v popisku videa bude názov aliancie, ak to tam nezabudneš dať, však, Dominik. A môžete sa vlastne každý prihlásiť. tu vieme teraz. Ste v aliancii. Chcem sa vám s dačím priznať. Všetko, čo som nedal do popisku, som spravil len z jediného dôvodu. Napríklad tu selfie som nedal, potom čo som ešte nedal. Iba to som vlastne dal. Facebook som dával naposledy a proste kvôli jednej veci. Neviem, akože robil reklamu, lebo nikto mi neplatil, ale ten Andy, čo točí toto Minecraft, povedal, sa spýta, že či mu nepošle náš kanál. Ja som ho poslal, lebo spolu chodíme do školín. A ja som ho poslal a zrazu jeden chlapec, nejdem ho menovať, ale je taký čurák, že všetko kopíruje. Mal som jojo, neviem ako sa volá to jojo. A ako sa volá to jojo? Diablo, čo niečo také. Nie, jojo som mal. Hneď on sa stále spýta, že skáďal to mám, ja som, ako náhle som mu to povedal, tak už to mal aj on. Podstata toho? Že preto nedávam do popisku veľmi. Že pridajú taký keše do aliancie, môžem byť čiteľné. Počkať. Ľudia, ak ste prihlásiť do aliancie, tak nemáte veľa času od 11 z 15. A zatiaľ vyučovať nebudeme kvôli, proste sloty v aliancii kvôli takému. Ja vždycky pridám. Ja som dal aj keše. Však keše by ste, počkaj. Ty si Gavalier, či čo? Čo ako hodnosť? Hej, Čo to je? Baronet. ja som Gavalier. Dobre, tak. Ale že potom on by bol aspoň 8000 kešov na ďalší vyupgradovanie. Dobre, dohodneme sa. Ďalší video z tejto sérii bude hneď ako náš pôjdeme do aliancií. Ale na mier sme dostali chlapec, počkej, koľko dajú. No a ešte keď dostanem jeden napríklad návrh na mier, ticho, teraz vravím ja. A ešte si musím všetkých týchto sprostých vojakov vylepšiť a spravím veľké útoky. A to je všetko. Takže tak ja sa s vami lúčim, pre toto video je všetko. Až sa vám video páči, nezabudnite zanechať like, odber, zdám na sociálnych sieťach a čaute, adio. Čaute.